Na samom okraji našej slnečnej sústavy sa pravdepodobne skrýva obrovské tajomstvo, ktoré čaká na svoje odhalenie. Tam, kde sa končí vplyv Neptúna, tam sa začína rozprestierať temná a doteraz stále neprebádaná prázdnota. Dlho sme sa domnievali, že za Plutom sa už žiadne ďalšie veľké teleso vo vesmíre nenachádza. Dnes však mnohí vedci veria, že nám doposiaľ chýba objav celého jedného gigantického, nepoznaného sveta. Hoci sme ho doteraz nevideli, jeho existenciu naznačujú nevysvetliteľné sily, ktoré pôsobia priamo okolo nás. Tieto sily rozhodujúcim spôsobom formujú pohyb najvzdialenejších ľadových telies, nachádzajúcich sa v našej slnečnej sústave. Predstavujeme vám hypotetickú planétu 9, neviditeľného obra, ktorý sa nachádza ďaleko na okraji našej slnečnej sústavy. Náš príbeh sa začína v Kuiperovom páse, rozsiahlej oblasti ľadových úlomkov na samom okraji slnečnej sústavy. V tejto oblasti vesmíru obieha množstvo trpasličích planét, ako aj nespočetné množstvo drobných komét. Astronómovia si všimli niečo mimoriadne zvláštne na dráhach a obežných dráhach niektorých telies. Konkrétne 6 z týchto vzdialených objektov sa pohybuje po výrazne natiahnutých, tzv. Eliptických dráhach. A čo je ešte podstatnejšie, ich dráhy sa spájajú do jednej špecifickej spoločnej oblasti vo vesmíre. Šanca, že by sa takto usporiadali čisto náhodou, je zanedbateľná, ba až mizivá. Počítačové modely ukázali, že dráhy týchto objektov pravdepodobne formuje rozsiahla a zároveň mohutná gravitácia. Ide o gravitáciu neznámej planéty, ktorá ticho a neviditeľne obieha hlboko za hranicami ich dosahu. Ak planéta 9 skutočne existuje, s určitosťou to nie je len nejaký drobný ľadový kamienok. Vedci odhadujú, že jej celková hmotnosť je 5 až 10 násobne väčšia v porovnaní s hmotnosťou našej Zeme. Pravdepodobne ide o tzv. Superzem, teda planétu, ktorej veľkosť sa pohybuje niekde medzi našou Zemou a Neptúnom. Jej povrch by bol temný, zamrznutý a ponorený do večnej noci, neustále zahalený v tme. Slnko odtiaľto vidíme len ako jednu z mnohých jasných hviezd, ničím sa výraznejšie neodlišujúc. Jej kompletný obeh okolo Slnka môže trvať od 10 000 až po 20 000 pozemských rokov. Vzdialenosť tohto telesa od Slnka si v skutočnosti dokážeme predstaviť len s naozaj veľkými ťažkosťami. Nachádza sa možno až 20-krát ďalej ako náš zatiaľ najvzdialenejší známy plynný obor Neptún. Ak je táto planéta skutočne taká obrovská, ako je možné, že sa nám ju dodnes nepodarilo objaviť? Nájdenie planéty 9 predstavuje pre vedcov nesmierne náročnú úlohu, prirovnateľnú ku hľadaniu ihly v obrovskej kope seňa. Kvôli svojej obrovskej vzdialenosti neodráža táto planéta takmer žiadne slnečné svetlo. Navyše, nedokážeme s istotou určiť, v ktorom presnom bode svojej nekonečnej dráhy sa momentálne nachádza. Astronómovia preto používajú tie najvýkonnejšie teleskopy na svete, vkľúčne s tými obrovskými, ktoré sa nachádzajú aj na Havaji. Systematicky skenujú oblohu a následne dôkladne analyzujú tisíce snímok z draného hviezdneho pozadia. Pátrajú po akejkoľvek tmavej bodke, ktorá sa nepatrne posúva, či už vysoko na oblohe, alebo kdesi v teréne. Objav planéty 9 by celkom zásadne a definitívne prepísal všetky naše učebnice astronómie. Znamenalo by to, že naša slnečná sústava je omnoho väčšia a rozsiahlejšia, než sme si ju kedykoľvek predtým dokázali predstaviť. Je možné, že táto planéta pôvodne vznikla bližšie k Slnku a až neskôr bola vymrštená preč do jej súčasnej polohy. Ak ju nenájdeme, budeme nútení nájsť iné, alternatívne vysvetlenie pre všetky tieto pozorované anomálie. Je možné, že naše pochopenie gravitácie na takýchto obrovských kozmických vzdialenostiach jednoducho nie je doposiaľ úplné. Nech bude pravda akákoľvek, vonkajší okraj našej sústavy dodnes stále skrýva mnohé neodhalené tajomstvá. A my neprestaneme pátrať, kým sa nám túto kozmickú záhadu nepodarí definitívne vyriešiť.